Maureen Kellyová, ktorú priatelia prezývali Anu, sa vydala s partiou kamarátov táboriť do odľahlých lesov v štáte Washington. Anu mala v tom čase len 19 rokov. Mal to byť kľudný večer strávený s priateľmi pri ohni v lone prírody. Avšak Anu mala iný plán. Blížil sa večer, slnko pomaly klesalo. Anu a jej priatelia sedeli pri ohni a v skupine panovala dobrá nálada. Boli to dobrí priatelia a témy ich rozhovorov často zachádzali do hĺbky a k osobným záležitostiam, pocitom, obavám a radostiam. Anu sa postavila a začala sa vyzliekať. Vyzliekla sa úplne do naha a do rúk si zobrala len malú taštičku, v ktorej bolo niekoľko vecí pre prípad núdze, ako napríklad zápalky, nôž či kompas. Priateľom povedala, že sa do polnoci vráti, že je to jej duchovná cesta, ktorú potrebuje. Nikto z prítomných ju nezastavil ani neodhováral. Celé to začalo nevinne, veď len na chvíľku odíde do lesa. Priatelia pri ohni sledovali, ako Anu vstupuje do blížiacej sa noci lesa. Bola stále ďalej a ďalej, neobzerala sa. Po chvíli sa priateľom úplne stratila medzi stromami. To bolo naposledy, čo ju videli. To bolo naposledy, čo ju kdokoľvek videl. Alebo nie? Bol 9. jún, rok 2013, keď sa partia mladých študentov z Vancouveru rozhodla, že je čas na menšie dobrodružstvo. Partia študentov bola pomerne svojská a ich správanie by sa najlepšie dalo priradiť k starému známemu hnutiu hippíkov. Čo bolo hnutie mládeže v 60. rokoch, vzývajúce mier, spontánnosť, lásku, slobodu, ale aj iné, nie tak celkom korektné veci a činnosti, ktoré tu nesmiem zmieniť. V skupine patrila aj 19-ročná Maureen Kellyová, ktorú priatelia volali Anu. Študenti sa rozhodli na niekoľko dní vyraziť a táboriť v národnom parku Gifforda Pinchota, ktorý leží v štáte Washington. Park alebo les Gifforda Pinchota je rozsiahly a veľmi starý les. Jedná sa o jeden z najstarších lesov v celej Amerike a je pomenovaný po prvom správcovi. Les sa rozprestiera na ploche viac ako 5300 km štvorcových a do lesa nie je nejako zasahované. Je to skutočný unikát a starý prales. V tomto lese žije mnoho ohrozených druhov, ale aj dravcov, ako vlci a medvede grizzly. Skupina si hlboko v lese, takmer na konci zjazdnej cesty, našla pekné miesto, kde sa rozhodli utáboriť. Rozložili stany, nazbierali drevo a rozložili oheň, pri ktorom sa rozprávali. Skupina to bola skutočne dobrá a panovali v nej veľmi priateľské a otvorené vzťahy. Anu rozprávala o svojich problémoch a potrebách. Deň to bol skutočne krásny a ako stvorený na pobyt v lese. Bolo teplé letné počasie. Okolo 17. hodiny začali vyliezať prvé známky, že deň sa blíži ku koncu. Nebo sa jasne rozžiarilo žltým klesajúcim slnkom. Teplota mierne poklesla, no stále bolo príjemné teplo aj mimo plameňov ohňa. V skupine nastalo krátke ticho. Všetci hľadeli do plameňov ako do televízie. Užívali si túto krásnu chvíľku. Zraky uprené na oheň im prerušila Anu, ktorá sa postavila a začala sa vyzliekať zo šiat. Nezastavila, až kým nebola úplne nahá. Svojim priateľom povedala, že potrebuje ísť na duchovnú cestu. Že sa potrebuje vydať do lona prírody sama, v tme a bez oblečenia, taká, aká je. A že z cesty sa vráti silnejšia. Nikto jej to nevyhováral a nikto sa ju nesnažil zastaviť. Všetci to brali vážne, pretože mali pocit, že to Anu skutočne potrebuje. A to hlavne z jej rozprávania. Navyše bol teplý večer, a Anu si so sebou zobrala malú taštičku poslednej záchrany, kde mala nôž, kompas a zápalky. Avšak nemala baterku. Anu povedala, že sa do polnoci vráti. Všetci prítomní si mysleli, že Anu nepôjde ďaleko od tábora.
že pôjde len tak ďaleko, aby ju bolo v prípade potreby počuť kričať o pomoc. Jej priatelia ju bez odporu pustili a podporili ju v jej duchovnej ceste. Dívali sa na to, ako Anu mizne v hlbokých a starých lesoch, ktoré upadali do tmy. Jej priatelia Anu už viac nevideli. Kto je Anu? Maureen Kellyová, prezývaná aj Anu, sa narodila 26. septembra roku 1993 vo Vancouveri v štáte Washington. Vychovávala ju slobodná matka. Anu bola známa tým, že bola hudobne nadaná. Krásne spievala a hrala na ukulele. Svoje piesne v sprievode ukulele často nahrávala na YouTube, na rovnakú platformu, cez ktorú sledujete toto video. Niektoré jej piesne sú dostupné dodnes. Anu vyštudovala Lewis and Clark High School. Bola ctižiadostivou speváčkou a skladateľkou. So sľubnou kariérou. Jej priatelia rozprávali o tom, že Anu už dlho rozprávala o duchovnej ceste v lese, ktorú chce podstúpiť, a cítili, že to skutočne potrebuje. Anu už dlho nebola sama sebou a vedeli, že sa s ňou niečo deje. Polnoc prišla veľmi rýchlo a celá skupina očakávala Anu, avšak tá sa nevracala. Skupina zalarmovala políciu pomerne rýchlo, a to ešte v tú noc. Teplota klesla pomerne drasticky. Teda dosť na to, aby sa nahý človek v lese dosť rýchlo podchladil. Polícia začala pátranie v skorých ranných hodinách. Našlo sa len niekoľko stôp a hneď pri týchto stopách začínajú prvé zaujímavé nezrovnalosti, ktoré z prípadu robia neobvyklú a záhadnú udalosť. Anu sa do lesa vydala bosá, čo bolo zaujímavé. Les bol posiatý konármi, ostrými kameňmi, trňmi a inými predmetmi, na ktoré je necvičené chodidlo veľmi citlivé. Dokonca tak, že znemožňuje chôdzu. Anu však prešla kus cesty. Nájsť jej stopy nebol až taký problém, odlišovali sa od všetkých ostatných tým, že boli bosé. Prvá zaujímavosť je tá, že sa našlo hneď niekoľko trás a stôp zodpovedajúce jej chodidlám. Avšak tie končili a pomaly sa strácali na zapadnutých cestách. Nie jednej ceste, ale hneď niekoľkých v okolí a pomerne ďaleko od seba. Mohlo by to znamenať, že Anu blúdila a hľadala cestu? To ťažko. Stopy boli až príliš ďaleko od seba. Stôp, ktoré sa našlo, bolo skutočne málo a boli veľmi neorganizované a roztrúsené, čo zmiatlo vyšetrovateľov a pátračov a zamedzilo cieľene stopovať nezvestnú Anu. Polícia bola privolaná už večer, keď sa Anu nevracala, a pátrať po nej sa začalo hneď ráno. Pátranie bolo skutočne veľké a rozsiahle. Účastnila sa ho správa lesa, polícia, profesionálovia, ale aj dobrovoľníci. Anu bola preč len pár hodín, a to bez oblečenia a topánok, takže ďaleko zajsť nemohla. Navyše po nej pátralo ohromne veľké množstvo ľudí. Avšak aj napriek týmto okolnostiam sa akoby po Anu zlahla zem. Žiaden dôkaz či stopy, ktoré by ukazovali aspoň približný smer či osud, ktorý Anu stretol. Skratka nič. To je ďalšia zo zaujímavostí a záhad tohto prípadu. Nahé dievča, ktoré sa vyparilo v starom lese. Ďalšie zaujímavosti na seba nenechali dlho čakať. Pátranie bolo veľmi prekvapivo po dvoch dňoch zrušené. Prečo bolo pátranie po nezvestnej osobe tak rýchlo zrušené? To je otázka, na ktorú sa pýta asi každý, kto to počuje. No rodina a priatelia, ktorí Anu poznali, mali samozrejme oveľa vášnivejšie reakcie. Po ich proteste bolo na krátky čas vyšetrovanie opäť zahájené, avšak neprinieslo takmer žiadne ďalšie stopy. Tá troška stôp, ktoré pátrači vypátrali, viedli aspoň približne zanedbanými chodníkmi v lese. Tieto cestičky a stopy priviedli pátračov až k spevneným cestám Forest Service. Tu samozrejme viditeľné stopy zmizli a narad prišli cvičené psy z K9. Tie zarovno s pátračmi a viditeľnými stopami počas stopovania potvrdzovali smer cesty a pomerne dobre zachytili pach Anu. Avšak tu, na spevnenej ceste, prišiel zaujímavý zvrat. Psi nedokázali zachytiť pach. Pátrači sa dostali do slepej uličky. Zaujímavé taktiež ostáva to, že pátrači sa do tejto slepej uličky dostali až po prejdení Creek Canyonu. Ten bol opísaný ako veľmi strmý
a zanedbaný, s množstvom popadaného dreva. Pátračom nejde do hlavy, ako sa tam mohla Anu dostať, navyše bosá a tak rýchlo. Hypotéz o tom, čo sa stalo s Anu, sa za tie roky nazbieralo skutočne dosť. Amatérsky pátrači nám nepriniesli len hypotézy. Tak, ako to už v takýchto prípadoch býva, po Anu behom rokov pátralo niekoľko nadšencov. A to je priamo v teréne, ktorý prečesali viac ako dôkladne. Avšak nenašlo sa vôbec nič. Ani len malý kúsok stažky, ktorú mala. Nič z výbavy, stopy po jej činnosti či pozostatky. Skrátka vôbec nič. Z hypotéz som vybral niekoľko najpravdepodobnejších, avšak určiť to podľa dôkazov je skutočne nemožné, pretože žiadne nemáme. K prvým hypotézam sa prikláňajú samotní oficiálni vyšetrovatelia, ktorí sa domnievajú, že Anu pravdepodobne zablúdila a následkom znižujúcich sa teplôt aj podchladila. Jej telo bolo následne odvlečené dravcami. S hypotézou mnoho ľudí nesúhlasí, pretože Anu mala u seba zapalovač, ak by sa dostala do život ohrozujúcej situácie, vedela by si rozložiť oheň. Taktiež, ak by Anu zablúdila, vedela pomerne dobre, kde sa približne nachádza a zrejme by sa vedela vrátiť po jednej z mnohých ciest do civilizácie a ak nie, mala kompas, ktorý vedela používať. Hypotéza sa teda zmenila, a to na pravdepodobnejšiu verziu, a to takú, že Anu zrejme spadla alebo sa stala iná nehoda, avšak aj tu sa našlo niekoľko chytrákov, ktorí podotkli, že Anu bola bosá a preto zrejme našlapovala veľmi opatrne. K hypotéze bol teda pridaný ďalší faktor a vzniklo plno ďalších verzií. Ďalšia z hypotéz hovorí o niečom nepríjemnejšom, ako len nehode. A pracuje sa v nej s tou trochou faktov, ktoré máme k dispozícii. Príslušníci K9 stratili akúkoľvek stopu, a to dokonca aj pachovú, až na spevnenej ceste. Anu bola mladá, pekná a v čase zmiznutia aj nahá. Hypotéza skrátka pracuje s tým, že bola unesená. A čo s ňou bolo potom, je už len desivou neznámou. Tieto dve hypotézy sú jedny z najpoužívanejších. A väčšina z nich sa inej variante odvíja práve od týchto dvoch, nehoda a dravci či únos. Hypotézu priniesla aj jedna z priateliek Anu, Jasmine, ktorá tvrdí, že Anu možno len nechce, aby ju niekto našiel. Táto veta dala podnet na vytvorenie celej vetvy hypotéz o tom, ako to bol len plán Anu, ako sa odpojiť od civilizácie a že dodnes žije niekde v hlbinách lesov. Toto je však už trocha fantastická hypotéza, ktorá pomáha skôr pozostalým a dáva im malú nádej, že ich blízka osoba stále niekde žije. Avšak je to skutočne len veľmi nepravdepodobné. S tou výbavou a hlavne bez oblečenia by bol skutočne zázrak, ak by sa jej podarilo dodnes prežiť niekde v hlbinách týchto starých lesov. Tieto slova od Jasmine dali však podnet na ďalšie z hypotéz. Mohlo ísť o samovraždu? Ako spomenuli priatelia Anu, dlho pred incidentom nebola sama sebou a videli, že ju niečo ťaží. Jej duchovnú cestu brali vážne, pretože dúfali, že jej to pomôže a preto je logické zvažovať možnosť, že Anu vedela, že sa jedná o jej posledný výlet a že slova duchovná cesta mali brať doslovne. Dokázať to je rovnako nemožné ako ktorúkoľvek z hypotéz, ktoré sa snažia vysvetliť, čo sa pred 9 rokmi stalo Maureen Kellyovej, po tom, čo vstúpila do starého lesa. Tak chabé dôkazy a tak nulové pátranie a snaženie som ešte v prípade zmiznutia nikdy nevidel ani nečítal. Vyšetrovanie sa zo slepej uličky, do ktorej sa dostalo hneď v prvý deň vyšetrovania, už nikdy nepohlo. A práve to je na tomto prípade to najdesivejšie a najzáhadnejšie. Polícii sa nepodarilo zistiť ani len približne, ani zďaleka, čo sa mohlo stať s Anu. Rodine a priateľom neposkytli viac ako hypotézu a dohad. No žiadne, doslova žiadne dôkazy či stopy. Jestuje niekoľko hypotéz a mnoho vyšetrovateľov či policajtov má protichodné názory. Nepodarilo sa im zistiť, či sa jednalo o zločin alebo nehodu, či bola pod vlivom omamných látok alebo alkoholu.
Nepodarilo sa im získať jej ostatky, ani len iné stopy ako tých pár, ktoré po sebe Anu zanechala vrité do zeme, ktoré si zub času zobral veľmi rýchlo. Anu bola skrátka dievča, ktoré vošlo do lesa a zmizlo bez jedinej stopy, bez odpovede. Toto je všetko k tomuto videu. Záverov, odpovedí či faktov bolo v tomto videu a k tomuto prípadu veľmi málo. Určiť z toho osud Anu je len veľmi nepravdepodobné. No ak sa budeme držať rozumu, je najpravdepodobnejšie, že došlo k nehode a následne bola Anu odvlečená dravcom alebo bola unesená. A aký je váš názor na to, čo sa stalo s Maureen Kellyovou? Napíšte mi ho dole do komentáru, veľmi rád si ho prečítam. Ak chcete, môžete ma v tvorbe podporiť a malou troškou, ktorá vás nič nestojí, mi tak vrátiť úsilie, ktoré som do tohto videa vložil, odberom, lajkom či zdieľaním tohto videa. Ja vám za každú podporu nesmierne ďakujem a my sa počujeme pri ďalšom z mnohých videí. Ahojte!